No poďte sa privítať. Ahoj! Ahoj! To sme ako Dar ťa poznal. Ahoj! Áno. No super, tak sadaj. A kam ideme? Dobrý. No poďte, máte voľné. A ešte aj zadara. Ja viem, už dneska za tento týždeň 6. krát. Fantázia, ste vyvolená. Môžem to mniť? Aha, ďakujem. Jaká radosť, aká si zlatá. Ešte hovorím taxikárom. Každému taxikárovi, čo idem zadarmo. Dúfam, že už konečne vás spojím aj s takým spevákom. No pozri sa, jak si to vyčíhala. 6. krát.